Pôvodne si ale mala spievať túto pieseň ako solo, ale nakoniec prišiel Boky, tak ako toto celé vzniklo nám, prosím, povedzte. Počkaj, ja Boky mu spravím zatiaľ servis. Áno, Boky mi hovoril, že pri tej vôni jedla, že to je fakt ráno je taká výzva. Už som radšej jedol, ako spieval, vieš. Alebo radšej spal. Ale zvládli sme to. No ale ako vzniklo toto teda spojenie? Lebo že pôvodne teda malo to byť. Áno, ono to vzniklo až takou absurdnou náhodou, že týždeň pred natáčaním klipu k hotovej solo piesni sme sa stretli na otváračke jedného záhradníctva pri Šamoríne, kde vlastne blízko býva Boky. A Boky mal tiež vystupovať na tejto otváračke a sme sa rozprávali na zvukovke, že nepoznali sme sa dovtedy, ale sme dali taký small talk, že čo máš nové, na čom pracuješ a ja, že idem vydávať novú vec a že aj máš tve, že tam nemám feed s reperom, ale že odhovorili ma, že to tam nemám dávať, že takto je to dobré. A Boky, že však mi to pošli, ja si to vypočujem. A som mu to poslala a on mi do druhého dňa poslal svoj feed, že som vymyslela melódiu, slova, všetko. A ja, že ježiš, to je super, že je to vôbec možné, že stretneš vlastne niekoho len tak. Podľa mňa si to tak priťahujeme, že to, čo potrebujeme, to, čo chceme, že sa to stane. A toto bola možno inšpirácia aj pre skladbu, pretože tá skladba je o tom, ako v jeden moment zmeniť celý život. Tá skladba už existovala. Tak. Tá skladba už existovala, ale vlastne Boky do toho naskočil, do toho rozbehnutého vlaku a hneď sa chytil vlastne na tému. A potom mi urobil na revanš ďalšiu pieseň, ktorú už nahrávame, takže je to taká dlhšia spolupráca a my si rozumieme aj ľudský, že? Áno. A to je asi to najdôležitejšie, pretože ani tá hudba by možno nebola až taká uveriteľná, keby boli, ja neviem, dva ľudia, ktorí sa nemajú radi, ale sú to veľké, napríklad hviezdy, tak sa spoja, len aby bol nejaký song, čiže ono to tam cíti. My sa veľa smejeme, no. Včera sme nahrávali celý deň. No včera mi Boky povedal, že Martina, ale ty nie si typický gadžo. Wow! A že a čo? To že čím? A že no mimika, energia, ja že že... Ne, akože tým som nechcel akože reinvestovať nikomu, vieš. Nie, to je dobré, to je dobré. Ale akože sú ľudia, ktorí sú takí, že prídu do štúdia a sa keď sa... Nevedia, čo majú robiť. Ja som áno, a ja potrebujem cítiť v štúdiu taký drive akože z toho človeka, vieš, lebo ono to potom nejde. Keď necítiš tam, že niekto pôjde do štúdia, a čo mám robiť, sa ma opýta. No preto sme sa mňa napríklad s Luciou, ja presne viem, o čom hovoríš, lebo tiež potrebujem človeka, ktorý má drive a toto, vieš. Môj zlo. Počkaj, ty možno nie si úplne zistíme, opoláme to a dotlačíme ich tomu, povedia, ako to reálne bolo. No ale, aké momenty vám možno zmenili život? Spomínate si na nejaké také top, čo boli zlomové? Ešte ja nie som celkom ten typ, čo akože úplne bilancuje tú minulosť. Ja sa akože vždy tak snažím poučiť a už ísť ďalej a nepozerať sa do toho spätného zrkadla príliš. Ale tak samozrejme, keď sa ti narodia deti a potom vlastne... A potom hlavne ďalšie. Sa vydala, potom keď som sa rozviedla, potom mám teraz nového partnera. Takže tie vzťahy určite akože úprimne najviac ovplyvňujú tú kvalitu tvojho života. Alebo možno iba ženy sú také citlivé, že možno, že mužom to až tak neovplyvňuje, ale podľa mňa ten partner je asi to meritko toho, že ako ti je, lebo ten vlastne s tebou každý deň. No a my vieme aj, kto tu je. Ty vyzeráš, že teraz ti je dobre. Som v pohode, hej? Si v pohode. Áno. Hej. No tak upôsobíš šťastne. Ďakujem. Aha. Tvojim partnerom je advokát právnik Marcel, ktorý chodí aj do Tolerana radiť našim divákom. Ešte sme sa ťa na neho nepýtali. Ako ste sa dali vy dokopy, možno kto tú iniciatívu a prvý krok urobil ako prvý? Tak tradične, áno, muž, ale naše deti sú spolužiaci v škole. Takže rodičovské združenie. Deti to spojili. Okay. Takže tak. Sme sa poznali predtým a naozaj je to super, keď je to partnerstvo založené na tom priateľstve, že máš parťaka v tom partnerovi a nerobí dusno, neuráža sa, je to v pohode človek, na ktorého sa môžeš obrátiť a ktorý nie je usmiatý len keď je všetko v pohode, ale aj keď oškreš auto, alebo keď nestíhaš navariť, alebo tak. To je a práve super. Spomínaš oškreté auto, vo videoklipe práve k tejto skladbe si jedno šoferovala, ktoré je ale investičné, čiže je nepoistiteľné, má nevyčisliteľnú hodnotu a akože bežne ho nikto nešoferuje. Nebala si sa, že niečo poškriabeš, urobíš zle? No vieš čo, strašne som sa bala a
potom som sa bala ešte viac, keď mi povedali, že koľko stálo. Že... 3 roky. Zaparkované. Ale našťastie to dobre dopadlo. No, akože mala som stres z toho, že to ani nemusí byť moja chyba. A niekto mohol akože do mňa ťuknúť a zbytočne problém, ale tak som vďačná za dôveru toho pána majiteľa, že mi vlastne tak dôverovala, požičal mi auto do klipu, lebo tak je pekné, ale ako... Ale ty aj ty si právnička, nie? Veď ty by sa tiež vedela z toho vysekať, keby si ho... To sa nevysekáš, čo si nie. Okay. A ešte stále vyučuješ aj na vysokej škole? Vyučujem. Stále ťa to baví? Áno, teraz som na ústave klinického právneho vzdelávania, tak tam vyučujeme praktické predmety, tak to študentov veľmi baví. Teraz je ale záver roka. Áno. Takže budeš mať tiež pauzu, prázdniny. Chystáš niečo špeciálne počas leta? No samozrejme, akože musíme sa venovať aj deťom cez prázdniny, ale budem nahrávať s Bokým, aj natáčať ďalšie klipy. Teraz v klipe sme vlastne vymysleli takú super ideu, že sme tam prepojili také nástenné, luxusné garážové hodiny s kolesom auta a sa to prelína cez ten čas, ktorý symbolizuje tú chvíľu, ktorá ti zmení život, takže ja sa vždy teším, keď dávame takú pridanú hodnotu všetkému, čo robíme, aj tej hudbe, aj tým klipom, takže mne to robí obrovskú radosť a sme sa o tom rozprávali, že máme strašné šťastie, že môžeme robiť niečo, čo nás baví, lebo keď 8 hodín človek robí niečo, čo ho ubíja, tak to je... Zabije. No. Sa to podpíše samozrejme na ňom nejakým spôsobom. Keď sme sa pýtali Martiny, že možno taký nejaký top moment jej života, tak Boky, sedíš s nami, tak keby si ty mal odpovedať na túto otázku, čo by to bolo? Top moment, tak záleží, že aký top moment, že v čom, vieš. Ale povedz. Ako taký, že splnený sem by som povedal, že v roku 2017, keď som jednu nemenovanú súťaž skoro vyhral. Sme druhý? Tak, áno, aj ty, ináč aj to je halo, že aj ona bola druhá, aj ja. A to bol ten taký moment, že to som si povedal, že wow. Že to som nečakal, že to bolo silné. No, že... Ešte nemá deti, vieš. Áno, ja vlastne ešte rodinu, pretože samozrejme, že kebyže mám rodinu, tak by som samozrejme povedal, že buď moja dcera, alebo môj syn. Potom sa ti tá hierarchia zase žena. Zmení, to je okay, ale prírodne. Ja má ešte super neviem. Frajerku, má super. Áno, presne tak. Tak ju pozdravujeme. Budeme vám držať palce v ďalšej tvorbe.